Pozdravujem vás, volám sa Matej Tóth, som reprezentant Slovenskej republiky v atletike v disciplíne chôdza. Aj keď nie som rodený Bystričan, žijem tu už 11 rokov a srdcom som určite Bystričan. Už počas gymnázia v Nitre som vedel, že šport ma baví a chcem sa mu venovať čo najviac. Na vysokej škole, keď som začal študovať žurnalistiku, už to bolo jasné, že popri tom štúdiu sa takmer už profesionálne venujem športu, ale ten posledný finálny krok prišiel až po príchode do Banskej Bystrice, kde som prišiel do Vojenského športového centra Dukla Banská Bystrica. K samotnému športu ma však priviedli rodičia. Nebolo to nejak nútené, nikdy ma do športu nenútili ani do nejakých konkrétnych športov, vždy to bolo na mne. Ale keď zistili, že v atletike a chôdzi sa mi začína dariť, tak naozaj sa obetovali ako len mohli a podporovali ma. Chôdza a špeciálne 50 km chôdza, to je disciplína, na ktorej sa špeciálne venujem, je najdlhšia atletická disciplína, teda obnáša asi najväčšiu drinu, aj keď každý šport je náročný, ale vytrvalostný šport je špecifický v tým, že naozaj tie tréningy sú dlhé, sú stereotypné a obnáša to veľa hodín, veľa kilometrov a veľa potu. Ja ročne spravím 5 až 6 tisíc kilometrov po vlastných nohách, takže je to určite, patrí to medzi tie najnáročnejšie športy. Vďaka tej tvrdej robote som v kariére dosiahol veľa pekných úspechov, ktoré si cením. Ten najväčší prišiel nedávno na majstrovstvách Európy v Zürichu, kde som získal striebornú medailu v novom slovenskom rekorde. Veľký úspech bol aj v roku 2010 víťazstvo v svetovom pohári v mexickej Chihuahue, kde som ako druhý Slovák v histórii po 27 rokoch získal zlato. A ďalšie úspechy boli na majstrovstvách sveta a na olympijských hrách. Na olympijských hrách v Londýne som bol 7., na majstrovstvách sveta v Moskve 2013 5. Vrcholový šport má však aj negatívne stránky. Pre mňa to najväčšie negatívum je odlúčenie od rodiny, lebo šport obnáša časté cestovania, veľa sústredení, dlhodobé sústredenia. Stane sa, že sme 3-4 týždne mimo domu, mimo Slovenska. A keďže mám mladú rodinu, 2 malé deti, tak je to veľmi ťažké niekedy sa s nimi lúčiť a byť na sústredení 2-3 týždne, niekedy aj dlhšie. Našťastie mám vynikajúcu manželku, ktorá mi pomáha práve v tom, že tá atmosféra v rodine je tak dobrá. Našťastie nikto z mojich predkov nebol priamym účastníkom vojny. Hrôz, ktoré prináša a utrpenie. Keď som bol malý, tak som síce sedával pri jednom pamätníku, kde som si pozeral tie mená a obete práve z dediny, odkiaľ pochádzajú moji rodičia. A človek si tak uvedomí, že treba si vážiť, čo máme. A mier, ktorý tu momentálne je a všetky tie podmienky, ktoré máme, je vďaka ľuďom, ktorí bojovali za nás v druhej svetovej vojne, v Slovenskom národnom povstaní. Aj vďaka ním dnes môžeme robiť, čo nás baví, chodiť do práce. Ja môžem športovať, prinášať ľuďom radosť a možno pre niekoho sú moje výkony hrdinské, ale pre mňa osobne sú určite najväčší hrdinovia tí, ktorí bojovali vo vojnách a prinášali nám mier.